Să le deschidem zborul la care școală! Să le deschidem zborul! Aproșe, grei, proșe! Keď máš doma opäť ďalší problém, keď v obraz mačkou berú zasne starými dráky, že neustal si opäť v škole. Jak sa to správaš? A čo to nosí sa známky? Keď frajerka ti spáva s iným, s ktorým si včera pil minimálne do rána, a sám si opäť zostal s tými, ktorí ťa vedú. Nevieš kam, keď včera bola tma, tak dnes príde ráno a s ním sa skončí sen, čo kráľo ti s pánom a svítane ti úsle na tvári pripraví. Stop!